Takže program bude nasledovný. 11.45 začneme odtiaľto otvorenie rozprávkového lesa. O jednej bude štartovať pretek cyklistov. Cyklisti sa budú evidovať na prezenčnú listinu. Tretí. Štvrtý. Paráda. Paráda. Ja. Sedmička, ale z druhej strany. Filmová kamera musí rozhodnúť. Dobre. Je ono, dobre. Teraz zás na pivo. Medzitým vyhlásili výsledky cyklistického preteku Rázusovej trikolóry. Višňové, Stará Tura, Nové Mesto, Kalnica, Krakice, Kočovce, Trenčianske, Stankovce, Trenčín, dokonca Prietná, Tunaša a Obedín. Toto všetky sú účastníci z týchto obcí a ešte raz za to, čo nám dneska predviedli, by som poprosil jeden veľký potlesk. Bola to trasa, ktorá prechádzala popod Javorinu, cez hrubú stranu Bzinskej kopanice, cez Lubinu, ďalej pokračovali cez Bzince pod Javorinou a napojili sa na hlavnú cestu a potišli sem. Trať bola cirka 20 km, ale bola o to náročnejšia, že prechádzala cez kopanice. Takže bolo to veľmi náročné a samozrejme tým pádom sa nám roztrhali dvaja, ktorí skončili ako prvý, to povieme za chvíľku tie mená. Mali časy 44 minút, 18 sekúnd. My sme boli z toho všetci prekvapení, lebo jednak sme nestihli ani dobehnúť tam v tej ceste, ale aspoň čosi áno. A potom sme zase čakali na ten ďalší peloton, ktorý mal prísť. Tretí prišiel do cieľa pán Juráš Rudov, Nové Mesto nad Váhom. Pán Truhlík Vladislav zo Starej Turej. A na prvom mieste v našom cyklistickom preteku trikolóry Martina Rázusa skončil pán Jurec Miroslav z Višňového. Upravili, ale nie až takto vlastne minul. Takže niektorí prebehli cez Moravské Jeskové, ale my to vidíte, tak máme pekú nevinu. A ostatní išli nie na smer na Nové Mesto. Ale nevadí, všetci sme tu, to je dôležité. A ešte raz mi dovolte, aby som všetkým našim súťažiacim poďakoval v mene obce Moravské Jeskové.